robíš? To ti nemôžem povedať. Čo robíš? To ti nemôžem povedať. Nevieš, kde je Mária? Viem, ale nepoviem. 10, 4, 1, take 2, zvuk 17. Myslíte, že toto je dobrý nápad? Nemám z toho dobrý pocit. Ale proste, jasné, že... Nevidíš ich? Tu sú alebo živá. Ani ma neobjímeš? Tak. Áno, presne. Áno, ako Rozara, to je panter. Počúvaj, ale že takto. Ale takto. Ale že takto z rukáva. Jaj, no nazdáš, hoky. Nazdáš. Tak čo? Kde máte chlapov? Očko do režie. Takže ospravedlňujeme sa všetkým Chvojničanom za to, že sa v prázdninách povieš, že do tej sprostej Chvojnice. Pretože, pretože to nie je myslené. Iba, že sa tam musíme trebať. Áno. A my by sme, a Chvojnica je Chvojnica je pekná. Super. Everybody say yeah. Yeah. Say yo. Yo. Say hey. Hey. Frajerky striedal ako ponožky, aj tu môj mi prebral. Odtedy som s ním neprehovoril. To je bejk. Prosím. Že to od neho nebolo pekné. Stop! Ale za to ja vidím teba, holúbok. Oky, pište! Yes! Čo ste sa zbláznili? Brambory a suchý vzduch, ach, ten kolektívny duch, po bramborách šlapem celý den. Jach, ach, ach, a potom paráda, paráda, lenovci na záda, je to paráda, paráda, tohle je brigáda. Na chatě, na chatě, dobré je na chatě, máme tu pilno, za hlavy bohatě. Ešte. Pozrú sa na seba. Veľmi dlho! Ďakujem, máme koniec tretej série.